Lucinka, máme pripravené ceny? Môžeme ísť plynule, hej? Lara Lovasová, Dunaj Serda, 23,8. Toto je ona z Dunajskej Stredy. Druhé miesto, Laura Bruderová, Bratislava, 23,3. Áno, dáme ju na druhé. A prvá v tejto kategórii na neuveriteľných 100 metrov. Išla to na odrážadle a volá sa Liana Dolníková, Bošany. Kde je Liana? A pozri sa, vidíte, už som to spomínal. Mackovia a hračky.sk, perfektný internetový portál. Aj víťazka. Ako sa voláš? Lianka. Lianka, tak aj tebe dáme krásnu cenu. Dobre, moje pekné dievčatko. Lianka tam je. Pozri sa, Lianka, čo ti všetko doneseme. Aha. Budeš mať také štvorkolieskové odrážadlo. Dobre? Tak strážime si, ocino, tú tvoju Lariku, Lovasku, hej? Tak. Lara, dobre? Tešíš sa? Dobre, vieš, na bedni si, chápeš, to nie je bežná vec, to sa ti nemusí každý deň podariť. Dobre? Hej? No, ešte raz im všetci zatleskame. Paráda. Rodičia, zoberieme si ich. Ja som sa rozhodol tak, že keď